Dobrý deň, volám sa Lenka Simanová a zakladám si teraz blog Lenka Slniečková. Mojou úlohou je vás vzdelať a ako prvé som sa rozhodla, že potrebujeme všetci sa vedieť dorozumieť v angličtine. A to nemyslím iba čítať alebo prekladať si nejaké texty. Dôležité je rozprávať v angličtine a hlavne myslieť po anglicky. To sľubuje, že Liborčinka v svojom novom programe Fantastická angličtina nás toto naučí za 2 mesiace. A to za 15 minút denne a pritom formou pozerania videí. Oveľa radšej pozerám videá, ako si čítam. Chcela by som sa angličtinu naučiť rýchlo a hlavne ľahko. Nemám veľa času, takže potrebujem to sklbiť do čo najkratšieho času. A bola by som rada, keby to bolo hneď. Libor dokonca sľubuje, že ak sa jeho metódou vám nebude páčiť toto učenie, tak do 21 dní máte záruku vrátenia peňazí späť. Ja som sa do tohto programu prihlásila a bola by som rada, keby ste sa prihlásili aj vy a dali mi nejakú spätnú väzbu, ako to aj na vás pôsobí.